Vedeli ste, že námed na film Obsession skrsol zo sledovania Simpsonovcov? Kým tento horor o želaní, ktoré sa vypomstilo, trhá rekordy v kinách, ja som chcel zistiť trošku viac o jeho vzniku. Režiséra Curryho Barkera vraj inšpiroval halloweensky Treehouse of Horror zo Simpsonovcov. Pre nás Slovákov a Čechov špeciálny čarodejnícky diel číslo 2. Homer v ňom kúpi prekliatú opičiu packu, ktorá rodine splní 4 priania. A každé sa im vypomstí. Je to paródia poviedky The Monkey's Paw od anglického spisovateľa Williama Weimerka Jacobsa z roku 1902. V tejto poviedke si starší muž od zakliatej opičej labky praje získať 200 libier na zaplatenie splátky hypotéky. Nasledujúci deň mu príde list oznamujúci smrť jeho syna pri incidente v práci a že mu firma vyplatí presne 200 libier ako odškodné. Aké myslíte, bude mužové druhé prianie? Fakt si ju prečítajte, je zaujímavá, poučná a nájdete ju zadarmo cez Google. Sam Jacobs si pritom námet požičal z mýtov a rozprávok, na ktorých vyrastal. Ako napríklad želanie kráľa Midasa dotykom premeniť hocičo na zlato. Kvôli čomu sa následne nemohol nájsť ani napiť. Páči sa mi vidieť túto prirodzenú, zdravú recykláciu námetov mladými umelcami. A navyše vidíme, že sú stále aktuálne. A konečne niečo, čo nie je len ďalším remakeom alebo franchiseom.